Izrael sa bráni útokom a nejedná pritom v rukavičkách. Na stranu Hamasu, ktorý spáchal v Izraeli bezprecedentné teroristické útoky, sa zatiaľ nikto oficiálne nepridal. Koľko je na strane Izraela obetí a ako je možné, že k ním došlo, odpovie veľvyslanec Izraela Elitan Levon. Ján Kubíš zatiaľ ponuku na post ministra zahraničných vecí nedostal. Plne sa preto sústreďuje na svoju prezidentskú kandidatúru. Aký je jeho pohľad na eskaláciu napätia na Blízkom východe, kde pôsobil ako vysoký predstaviteľ OSN, odpovie Ján Kubíš. Vítajte pri sledovaní Témy dňa na Teatri. Izraelská armáda sa pripravuje na ďalšiu fázu vojny. Premiér Benjamin Netanyahu hovorí o úplnom zničení palestínskeho radikálneho hnutia Hamas. Izrael hlási na svojom území 1300 obetí. V pásme Gazy evidujú viac ako 1400 mŕtvych. Premiér Netanyahu v rozhovore s americkým ministrom zahraničných vecí Antonym Blinkenom vyhlásil, že s Hamasom sa musí zaobchádzať ako s teroristickou organizáciou Islamský štát. Blinken počas svojej návštevy Tel Avivu zopakoval, že Izrael môže počítať s americkou podporou. Posolstvo, ktoré prinášam Izraelu, je toto. Pokiaľ bude existovať Amerika, nikdy sa nebudete musieť brániť sami. Vždy budeme stať po vašom boku. Americký prezident Joe Biden útok Hamasu označil za najhorší deň pre Židov od holokaustu. Skupina nezávislých expertov OSN však kritizuje izraelskú odvetu a označila ju za kolektívny trest proti palestínskemu ľudu v Gaze. Vo svojom vyhlásení hovorili aj o vojnovom zločine, pričom odsúdili aj hrozné zločiny spáchané Hamasom. Podľa OSN nové izraelské údery v pobrežnej oblasti vyhnali z domovov už 338 tisíc ľudí. Jediná elektráreň v pásme Gazy je od stredy mimo prevádzky a nemocniciam postupne dochádza palivo pre ich generátory. Náčelník izraelského generálneho štábu pripustil, že armáda nedokázala ochrániť svojich občanov pred palestinskými ozbrojencami z Hamasu. Dodal, že postup armády sa bude vyšetrovať, ale až neskôr. Teraz je potrebné bojovať. Jakub Šedivý, Teatri. Dámy a páni, v štúdiu televízie Teatri je našim hosťom izraelský veľvyslanec tu na Slovensku, Eitan Levon. Vítajte u nás, dobrý večer. Dobrý večer. Pán veľvyslanec, dôsledky teroristických útokov členov Hamasu sú brutálne a tragické. Zahynuli stovky ľudí a mnohí boli zajatí. Máte aktuálnejšie čísla, ako sme pred malou chvíľou uvádzali, čo sa týka bilancie mŕtvych zajatých na strane Izraela? Je pravda, že minulú sobotu bol deň, kedy bolo najviac Židov zabitých od holokaustu. Ako vtedy i dnes, v súčasnosti deti, mami, dievčatá, starší ľudia boli zavraždení, pretože sú Židia. Hamas vidí inšpiráciu, ako vidíme na tomto obrázku, od týchto ľudí, ktorých vidíte tu. Hamas s hakovým krížom, podporovatelia. Táto fotka bola zverejnená v New York Times z tohto týždňa. Opäť fotka s hakovým krížom. Toto je žiaľ Hamas, toto je žiaľ inšpirácia Hamasu a majú jeden cieľ a tým cieľom je zabiť všetkých Židov v Izraeli a vymazať Izrael z mapy sveta. Doposiaľ sa im podarilo zabiť a zavraždiť 1300 ľudí, zrejme ešte viac, keď rátame mŕtve tela a uniesli bábetka, dievčata, starých ľudí, minimálne jedného preživšieho holokaustu a zaobchádzajú s nimi veľmi, veľmi zle. Vieme, že znásilnili mladé dievčata, ktoré boli na tom festivale v prírode, zavraždili potom 280 mladých ľudí a bolo to skutočne niečo hrozné, niečo odporné. Nechceme si ani predstaviť tieto obrazy, pretože je to niečo hrozné. Teraz už máme dôkazy, konkrétne dôkazy o zavraždených deťoch a rodinách, ktoré boli popravené a tiež vyslali 6000 rakiet na Izrael. Spôsobili množstvo škôd a preto musíme bojovať. Bojovať za naše životy. Máte informácie o tých, ktorí boli zajatí a ktorí sa nachádzajú v zajatí?
Nemáme presné informácie, niektoré mená už máme, dozvedeli sa o tom ich rodiny. Môžem vám ale povedať, že veľmi tvrdo budeme pracovať na tom, naša armáda už pracuje na tom, aby boli prepustení a pokiaľ potrebné, využijeme všetky nástroje, ktoré máme. Teraz sa o tom vedie samozrejme veľká dôležitá diskusia o tom, aké sú správne opatrenia, ktoré je potrebné urobiť. A čo cudzinci, ktorí sa nachádzali na pôde Izraela v tom čase? Počuli sme o väčšej skupine ľudí z Thajska, ktorí pracovali v miestnych agropodnikoch. Pozrite sa, Hamas nie je organizácia, ktorá pracuje na tom, aby vznikol palestínsky štát. Oni sú súčasťou širšieho hnutia, ktoré tvoril ISIS. Sú dokonca horší ako ISIS. ISIS odtínal hlavu ľuďom. Hamas vraždí aj deti. Máme obrázky, ktoré vám nechceme ukázať, ale je to preukázané. Tým len chceme preukázať, že Hamas je brutálne fundamentalistické hnutie. Oni nechcú Palestínu, štát. Oni chcú veľký islamský štát, ako si spomínate, na islamský štát, ktorý podobné kroky robil na Blízkom východe. A práve preto musíme teraz proti ním bojovať a ubezpečiť sa, že sa im to nepodarí opäť urobiť. Vravíte, že niektoré zábery ukážete, ak vás o to požiadame. Môžem sa najprv ja na ne pozrieť? Máte tu také zábery? Nepriniesol som ich, ale mám ich v telefóne, pokiaľ to chcete vidieť, môžem vám to žiaľ ukázať. A potom môžeme posúdiť, či sú vhodné do vysielania. Áno, mám to vo svojom telefóne, žiaľ. Radšej by som ich nemal. Ak sa chcete pozrieť, nech sa páči, môžete sa pozrieť na môj telefón, na tieto fotografie. To je len niekoľko príkladov tých skutočných otrasných vecí, ktoré sa udiali. Máme ešte hroznejšie fotografie. Nebudem šťastný z toho, ale ak chcete, môžem vám ich poslať. Žiaľ, oni prišli a zavraždili deti puškami, zbraňami a sekerami, deti a celé rodiny. Pred ostatnými členmi rodín zavraždili celé rodiny. Kibucín bol jeden totálne zdevastovaný. Ľudia, ktorí chcú žiť v miery, boli zmasakrovaní brutálne. To, čo som ja mal teda možnosť vidieť na záberoch, ktoré ste mi práve poskytli, nie je možné takto teraz ukázať vo vysielaní. A pochybujem, či to vôbec bude možné aj po 10. hodine. Zatiaľ, čo ja môžem ja posúdiť, som tam videl teda pravdepodobne mŕtve niekoľkomesiačné dieťa a potom dve pravdepodobne spálené, zhorené tela malých detí. Pán veľvyslanec, je známe, že s teroristami nevyjednávate. Ako chcete ale dosiahnuť napríklad oslobodenie zajatých rukojemníkov, aj keď nemáme presné počty, nejakí tam určite sú, hovorí sa o stovkách alebo desiatkách ľudí? Áno, žiaľ, nemôžete rokovať s ľudskými zvermi, s takýmito ľuďmi. A v prvom rade by som chcel, aby medzinárodné spoločenstvo požiadalo krajiny, ktoré podporujú Hamas, aby boli zodpovední za osud týchto ľudí a aby nikomu nebolo ublížené. My vieme, že im ubližujú a tiež ich ohrozujú a tvrdia, že ich zabijú. My vieme, s kým bojujeme, pretože videli sme na juhu. Toto je len niekoľko fotografií. Nachádzajú sa tam stovky tiel a vieme presne, s kým bojujeme a zrejme sa pokúsime nájsť cestu, ako oslobodiť týchto ľudí, ale v prvom rade sa musíme uistiť, že Hamas nikdy nebude schopný opäť zopakovať takýto útok. Vráťme sa o niekoľko dní dozadu. Ja chápem, že teraz má Izrael úplne iné starosti a samozrejme tá činnosť sa pozerá skôr do budúcnosti, ale tá krátka minulosť je tiež dôležitá. Ako je možné, pán veľvyslanec, že Hamas dokázal, a bolo to tak pomenované vo viacerých médiách, prostriedkami z doby kamennej prekonať sofistikované moderné izraelské obranné systémy?
Hamas nemá takéto zbranie z doby kamennej. Naopak, Hamas dostáva miliardy dolárov a miliardy eur z Iránu a z ďalších takzvaných charitatívnych fondov z Európy, čo je len podvod, nie je to žiadna charita, sú to však peniaze. A ktokoľvek daruje peniaze, tak daruje peniaze na to, aby zabíjali Židov. A ľudia v Európe by to mali vedieť. A Irán im poskytuje obrovské množstvo dolárov, veľa peňazí. A namiesto toho, aby krajinu rozvíjali a budovali, robia to, čo robia. To znamená, vyzbrojujú sa s množstvom zbraní. A verte mi, 5 alebo 6 tisíc rakiet, ktoré vystrelili, sú veľmi sofistikované, niektoré z nich veľmi nebezpečné. Nie úplne sofistikované, ale nie sú to zbranie, ako ste vypovedali, z doby kamennej. Samozrejme, oni zneužívajú naše želanie o mier. Oni sa pripravovali na to celý rok. Zatiaľ, čo my sme sa pripravovali na to, aby sme vydali palestínskym pracovníkom pracovné povolenia, aby mohli prísť do Izraela a vrátiť sa do Gazy, keďže u nás ľudia zarábajú viac, a aby mohli oni potom takto živiť svoje rodiny. My sme rokovali o tom, aby sme mohli zabezpečiť viac potravín a naše nákladné vozidlá, aby mohli prísť do Gazy, a oni sa pripravovali na vraždenie Židov. My sme mierová krajina, ktorá je demokratickou krajinou a my veríme v mier, a oni to zneužili, pretože neveria v nič iné ako nenávisť. Predsa len sa ešte vrátim k tým prostriedkom, ktoré Hamas použil. Oni útočili aj paraglidmi. Tie sú vo vzduchu v podstate ideálnym cieľom pre akúkoľvek konvenčnú zbraň, možno automatickú pušku, guľomet. A prípadne takisto tam bolo asi na 80 miestach prebúraný ten plot, ktorý oddeľuje pásmo Gazy buldozermi, výbušninami. To znamená, tí ľudia sa bezprostredne museli dostať k tomu plotu. Znamená to, že tú hranicu nikto nestrážil? Apparently there were some preparations and zrejme prebiehali nejaké prípravy. My sme to pochopili, ale zistili sme to príliš neskoro. Im sa to podarilo urobiť, ale samozrejme za niekoľko hodín sa nám podarilo získať ľudí. A keď ste spomenuli týchto paragliderov, my sme videli taktiku, ktorú aj Iránci používajú. A iránske drony, ktoré sa použili proti Ukrajine, sú podobného charakteru, takže veľmi dobre vieme, odkiaľ pochádzajú tieto útoky. A za týmito útokmi je Irán a ďalší spojenci Hizbalah a podobne. Je to veľmi veľká schéma, rozsiahla schéma, snaha prevzať kontrolu nad Blízkym východom, najmä nad Izraelom. A Irán má množstvo spojencov na juhu, Jemen, Sýria, Irak. Toto je veľká schéma a snaha nie o mier, ale snaha o vojnu a smrť. Zase kvôli objektivnosti musím ale pripomenúť, že váš najväčší spojenec, Spojené štáty americké, tvrdia, že nezaznamenali ich tajné služby nejakú priamu spojitosť medzi Hamasom a Iránom, čo sa týka týchto konkrétnych útokov. Well, of course, officially, samozrejme, že oficiálne nemôžete potvrdiť všetko, to je pravda, ale my máme stále množstvo dôkazov. Bolo to i vo Wall Street Journal, že Hizbalah a Hamas povedali, že iránski agenti z iránskej revolučnej gardy boli zapojené do plánovania týchto útokov a stretli sa na základe tých informácií týchto ľudí. To sú veľmi spoľahlivé stroje. Samozrejme, treba to preukázať, preto sme veľmi opatrní, keď také niečo tvrdíme, ale na základe tejto správy z augusta sa stretávali každé 2 týždne v Bejrúte zástupcovia týchto organizácií. A zároveň sú to mená Ismail Kani, ktorý je šéfom Hizbalahu, Salah Haluhi a ďalší ľudia. Máme konkrétne mená týchto ľudí, ktorí sa stretávali. Musíme to len preukázať, pretože sa v tajnosti žiaľ úspešne stretávali. Ale máme množstvo dôkazov o tom, že to bolo plánované a riadené z Iránu. Hamas nedokáže existovať bez peňazí z Iránu.
A tiež bez týchto tzv. Charitatívnych organizácií, ktoré namiesto toho, aby rozvíjali, budovali toto miesto, poskytujú len zbrania, aby všetko zničili. My sa už pozeráme teraz na závery. Predpokladám, že pochádzajú z pásma Gazy, pretože tam vidím pomerne husté osídlenie a pravdepodobne ľudí, ktorí vyznávajú moslimskú vieru. Sú to pomerne vážne zásahy do urbánnych štvrtí. Koniec koncov pásmo Gazy je jedna veľká urbánna štvrť. A sú to samozrejme domy a nehnuteľnosti, v ktorých bývajú civilisti. Nie len teda útočníci z Hamasu, alebo ak vôbec tam nejaké boli. Naozaj tie odvetné izraelské útoky sú pomerne nevyberavé. Často zasahujú aj civilné obyvateľstvo. Ide stále ešte o takúto pragmatickú, vojenskú, chladokrvnú akciu, alebo je to už len, odpustite mi, slepá pomsta? Slepá pomsta je niečo, čo my nepoznáme ako naši nepriatelia. My nepoznáme tento termín, nerobíme to. Pred 18 rokmi sme sa stiahli z pásma Gazy, aby mohli oni sami vybudovať prosperujúcu a demokratickú krajinu, ako je naša. My sme chceli mať dobrých susedov. My vždy hovoríme, že dobrí susedia, prosperujúci susedia sú veľmi dôležití pre nás. A namiesto toho, aby vybudovali nový štát, ktorý by bol demokratickým a prosperujúcim, od prvého dňa začali nás ostreľovať tisícmi rakiet od roku 2005, dennodenne. A my sme sa snažili to riešiť, pretože to nie je jednoduché. A oni svoje rakety umiestnili do mešít, do nemocníc, medzi občanov a dokonca nedovolili tým ľuďom odísť, dokonca im hrozili, že tam musia ostať, aby tam mali ľudské štíty. To je ich taktika, im vôbec nezáleží na vlastnom obyvateľstve. Jediná armáda, ktorá zabezpečila tento princíp klepania na strechu, sme my, čiže informovali sme ľudí, prvnež príde k nejakému bombardovaniu, ale my sme ochotní zaplatiť tú cenu a dať možnosť ľuďom opustiť svoje domovy, prvnež zasiahneme tieto sily, pretože oni práve svoje centrály postavili v husto obývaných oblastiach, keďže im vôbec nezáleží na mŕtvych civilistoch. A oni sa snažili ich tam ponechať schválne, alebo povedzme zámerne, pretože chcú, aby viac a viac ich vlastných občanov bolo zabitých. Toto sú žiaľ ľudia, videli ste to ich v sobotu a v nedeľu, keď celé rodiny i malé bábetká zavraždili. Ako to vyzerá? Dostanú tí ľudia v Gaze nejakú SMS správu alebo nejaký e-mail, teda že na váš dom mierí raketa, odíďte? Ja neviem, ako to teraz bude. V armáde sa o tom diskutuje. Máme novú vládu teraz, ktorá sedí. Ja nemám všetky podrobnosti. Momentálne nemám žiadne detaily. Ale urobíme všetko preto, aby sme nezasiahli civilistov. A oni práve robia všetko preto, aby boli zasiahnutí civilisti. 85% úmrtí a obetí z ľudí, ktorých zabili, boli civilisti. Z nás násilnili malé dievčatá, ktoré boli na tej party, o ktorej som hovoril. A ich cieľ je len jeden, zabíjať civilistov. Našim cieľom je, aby sme sa zbavili týchto teroristov a čo najmenej ublížili civilistom. Ale je to ťažké, pokiaľ im nezáleží na ich vlastných občanov. A vidíme, ako to vyzerá. Benjamin Netanyahu sa vyjadril, že ten útok, ktorý spôsobil Hamas, bude mať pre Palestínu dlhodobé dôsledky. Hovorilo o 10 ročiach, kde by to mali pocítiť. Teraz prišli do oblasti dve lietadlové lode Spojených štátov amerických. Aká bude ich úloha? Budú mať ľudia, aspoň tí civilisti z pásma Gazy, kam odísť, alebo budú mať nejaký koridor vytvorený, ktorým budú môcť teda opustiť pásmo Gazy, ak tam nechcú zostať? My sme požiadali ľudí, aby odišli. Viem, že 200 tisíc ľudí už odišlo z miest, v ktorých Hamas má svoje
Základne, my samozrejme sa snažíme, keď Netanyahu o tom hovoril o skutočnosti, že musíme urobiť maximum preto, aby sme sa zbavili diktatorského režimu Hamasu. Je to smrtiaci režim. Je dôležité sa ho zbaviť, pretože takíto ľudia, ktorí sa správajú ako zvieratá, tých nemôžeme tolerovať. Nemôžeme čakať ďalší rok na to, že urobia niečo podobné. Takže to, čo Netanyahu mal na mysli, je, že Hamas bude zlikvidovaný ako organizácia, keďže ubližuje ľuďom, zabíja ľudí. A som si istý, že v tom prípade ľudia v Gaze budú mať zrejme nádej na to, že budú mať jedného dňa demokratickú krajinu, normálny režim. My máme toho veľa, čo môžeme ponúknuť našim susedom. Máme mierové vzťahy s mnohými krajinami. Ako je to možné? Je to možné len vtedy, keď vás druhá strana akceptuje. Ale problém je, že oni neakceptujú naše právo existovať. Z ich pohľadu neexistuje žiaden kompromis. Oni to nemajú vo svojom slovníku. Jedine majú predstavu zničiť Izrael, vymazať ho z mapy a my sa snažíme priniesť prosperitu na Blízky východ. Zase kvôli objektivnosti treba povedať, že k tým dôvodom, ktoré menujú vaši nepriatelia, patrí najmä prítomnosť izraelských osadníkov, prípadne izraelských ozbrojených síl na územiach, ktoré nepatria Izraelu. To je tiež jeden z dôležitých argumentov, pre ktorý oni aspoň čím zdôvodňujú to, čo robia. A teda tá otázka toho koridoru, ktorým by mohlo civilné obyvateľstvo opustiť Gazu? Keď si myslíte, že môžete ospravedlniť zabitie dieťaťa, ja to nevidím. Prítomnosť Židov v Samarii a Judei sa udialo už pred mnohými, mnohými rokmi. A ja tu mám jeden citát veľkého lídra Churchilla, ktorý povedal a priznal, že Židia tam boli ešte predtým, ako prišli Arabi. Takže my sme pripravení rokovať. O všetkom sa dá rokovať. My chceme mať mier s nimi, ale oni nechcú rokovať. Takže neexistuje žiadna zámienka a my sme museli prijať tvrdé odvetné opatrenia. Dobre, ten koridor humanitárny vytvorí sa nejaký? Ja nemám žiadne informácie o tom, ale viem, že urobíme všetko úsilie preto, aby humanitárna situácia v Gaze sa zlepšila, ale na to budeme sa musieť ubezpečiť, aby Hamas a ľudia by sa mali spýtať Hamasu, čo Hamas robí pre zlepšenie humanitárnej situácie. V Hamase pred 50 rokmi Gottemeier povedal, ak Arabi zložia zbrane, nebude vojna. Keď my zložíme naše zbrane, nebude Izrael. A sobotu a v nedeľu sa ukázalo, že je to pravda. Musíme používať zbrane, aby sme bránili naše obyvateľstvo. A propos zbrane, chcel by som sa pragmaticky opýtať na záujem Slovenska o izraelský protivzdušný obranný systém Barak MX. Je tento systém súčasťou izraelskej protivzdušnej obrany a bol teda nasadený proti počas tých mohutných útokov Hamasu na Izrael? Ospravedlňujem sa, ale nie som odborník na armádu. Lepšie by bolo možno, keby ste sa spýtali nášho vojenského ataše, ale môžem vám povedať, že v súčasnosti nerozmýšľame nad týmito systémami, či už ich predať alebo kúpiť. Teraz najmä sa zaoberáme životmi našich ľudí. A samozrejme, som veľmi vďačný, že Slovensko nás podporuje a naše vzťahy sú excelentné. Znamená to pre ten transfer alebo pre ten obchod teda možné oddialenie, že teda ten systém nebude dostupný? Ja skutočne neviem. Vy ste sa pýtali, či Izrael potrebuje tento systém. Zrejme áno, neviem to najisto povedať, ale môžem vám povedať, že naše vzťahy so Slovenskom budú pokračovať v rôznych oblastiach vrátane obrany, keďže tá je dôležitá aj pre Slovensko. A musím vám povedať, že Slovensko nás podporuje ako mnohé ďalšie krajiny na západe a tiež chápu, že toto je vojna medzi demokratickými silami a silami zla, ktoré sa snažia
zničiť demokratické krajiny dnes na Blízkom východe, ale nemyslíte si, že nerozmýšľajú nad celým svetom, vrátane Európy, ktorú niektorí tiež vnímajú ako tajnú moslimskú krajinu. Vláda Slovenskej republiky sa rozhodla umiestniť na ministerstvo zahraničných vecí zástavu Izraela, čím jasne vyjadruje svoj postoj k tejto záležitosti. Pán veľvyslanec, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si v týchto krušných chvíľach našli čas pre našich divákov. Ďakujem pekne. Príjemný večer. Dobrý večer. Do Bratislavy priletel prvý repatriačný let z Izraela. Na palube bolo 89 Slovákov, ktorí v krajine uviazli po útoku militantného hnutia Hamas. Do lietadla sa nezmestili všetci, ktorí sa chceli vrátiť domov. Vládny špeciál preto do Izraela poletí opäť. Vládny špeciál priviezol Slovákov z letiska v Tel Avive. Na jeho palube boli pútnici, ktorí uviazli v Betleheme, ale aj rodiny s deťmi, ktoré v Izraeli žijú dlhšie. Nesmierne sme šťastní, že sme prišli domov a že sa nikomu nič nestalo. Som veľmi ráda, že som doma. Sa cítim už konečne ako doma a zároveň aj bez teba. Či... Sme doma, že sme zdraví a že nás tu čakajú naši najbližší. Takže to sú tie najkrajšie pocity, aké človek môže zažiť a len sa ich uvedomí vtedy, keď zažije to, čo my. Tak predovšetkým uľava a vďačnosť za to, že sme mohli takto sa dostať, lebo s komerčnými letmi je to beznadejné. Slováci žiadali o vládny špeciál už od víkendu, zatiaľ čo susedné krajiny otočili už niekoľko lietadiel so stovkami repatriantov. Naše ministerstvo zahraničných vecí čakalo, či dovolenkárov a pracujúcich neodvezú komerčné linky. Ja si nemyslím, že ako náhle je nejaký konflikt, kedy ešte normálne komerčné lety lietajú, že štát má pre každého občana okamžite posielať špeciál, takže postupovali sme presne tak, ako sme postupovali aj v minulosti. V Izraeli aj na západnom brehu Jordánu uviazli po víkende tisícky ľudí. Viaceré letecké spoločnosti svoje linky zrušili. Domov sa preto aj skupina Slovákov vracala po dňoch plných beznádeje a neistej budúcnosti. Ja som aj bola rada, že hebrejsky nerozumiem, lebo bolo to strašné. Na hoteli boli sme v bezpečí, dostali sme jesť, mali sme postiel. Do lietadla sa nezmestili všetci Slováci. Ďalšie desiatky ľudí privezú vládne špeciály vo štvrtok a v piatok. V krajine sa však medzičasom našli aj takí, ktorí na slovenský vládny špeciál nechceli čakať a domov sa vybrali po vlastnej osi. Sa spoľahnem na izraelské aerolinky a teraz zakúpila som si let na pondelok. Trošku mám mrzí, že som možno chvíľku váhala, pretože ešte boli lety aj na nedeľu, ale vlastne ano, tie lety nedeľi sa vlastne vypredala do nejakej pol hodiny a potom vlastne, keď som sa snažila kúpiť na ten pondelok, tak ten ranný mi takisto ušiel pred očami a tak som teraz zobrala ten večerný pondelok. Podľa premiéra je v Izraeli ešte približne 200 Slovákov, ktorí sa chcú vrátiť domov. Ďalšími repatriačnými špeciálmi by preto mali letieť nie len turisti, ale aj Slováci, ktorí v krajine dlhodobo žijú. Veronika Pancuráková, TA3. Dámy a páni, som veľmi rád, že v štúdiu televízie TA3 môžem privítať Jana Kubiša. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Kubiš, naozaj nežijeme v jednoduchom svete. Na Slovensku si pripomíname ročné výročie dvojnásobnej vraždy. Pred chvíľou tu sedel izraelský veľvyslanec, rozprával nám o udalostiach v Izraeli. Tak či tak už poznáme situáciu na Ukrajine. Trochu šialený svet, nemyslíte? Určite je to šialený svet a dovolte mi, pretože ste spomenuli to veľmi smutné výročie vraždy dvoch mladých ľudí a pri bare Tepláreň povedať, že terorizmus neuž nesie akúkoľvek formu, neuž útočí proti komukoľvek, je absolútne nepriateľný. A myslím si, že takisto je nepriateľné iba si pripomínať tento tragický akt vraždy dvoch mladých ľudí bez toho, aby sme si povedali, že je treba konečne niečo urobiť pre tú komunitu, že konečne treba zabezpečiť ich dôstojný a bezpečný život, že konečne treba zabezpečiť aj niečo také, ako je registrované partnerstvo alebo niektoré iné požiadavky, ktoré si rôzne občianske iniciatívy postavili. A že je nemožné akceptovať, aby ľudia, ktorí pôsobili predtým vo vláde a v parlamente a hovorili, že si vážia demokraciu, nevážili si dodržiavanie základných ľudských práv.
Ja chcem dúfať, že nová vláda, ktorá nastúpi a hovorí, že je to sociáldemokratická vláda, aj keď konzervatívna, že sa čelom postaví k týmto otázkam, tak ako sa patrí na sociálnu demokraciu, ktorá je autentická a moderná. A to hovorím ja ako človek, ktorý je prívržencom tradičnej rodiny. Jednoducho nedomnievam sa, že je správne odopierať niektoré aspoň základné práva komunite, či už gejov alebo lesbičiek. No, určite, ak ste spomínali teda vládu, by ste mohli hneď priložiť ruku k dielu. Špekuluje sa o tom, že by ste sa mohli stať ministrom zahraničných vecí, pán Kubiš. No, v prvom rade na takéto veci by ma museli osloviť, čo sa nestalo, a potom by som si to samozrejme musel zvážiť. Ja to osobne neočakávam, ale pochopiteľne, ak by boli na programe alebo mali sa riešiť otázky základných záujmov Slovenskej republiky, tak človek sa musí proste k tomu postaviť nejakým spôsobom, postaviť sa čelom, zabudnúť na ambície. Mojou ambíciou je dnes poskytnúť moje skúsenosti z riešenia rôznych problémov a kríz vo svete a uchádzať sa o možnosť byť kandidátom na post prezidenta Slovenskej republiky. Predpokladám, že pilne zbierate podpisy, lebo chcete byť občianským kandidátom. Je to tak. Pán Kubiš, poďme ale k tomu, čo vás živí, čo je vašou profesiou, a to je zahraničná politika, diplomacia. Pôsobili ste na vysokých postoch aj vo svetovej diplomácii. Jedným z nich bol post vysokého predstaviteľa OSN v Libanone, čo je v podstate za humnami Izraela a kde sa samozrejme aktivizujú najmä nepriatelia Izraela. Takže situáciu veľmi dobre poznáte. Ako veľmi ovplyvní globálne bezpečnostné prostredie na planete Zem eskalácia konfliktu na Blízkom východe, ak teda berieme do úvahy, že už tu máme konflikt na Ukrajine a mnoho ďalších menších konfliktov, ktoré tlejú už dlhé roky? No, určite to ovplyvňuje, nielen ovplyvňuje, ale už ovplyvňuje. A ja nezabudnem na vyjadrenie jedného vysokopostaveného predstaviteľa Čínskej ľudovej republiky na jednej medzinárodnej konferencii, ktorý povedal, že vojna na Ukrajine je len prvou horúcou vojnou dlhej novej studenej vojny. Nechcem a dúfam, že sa situácia na Blízkom východe nedostane do tejto situácie. Dúfam, že sa nebudeme svedkami nejakej eskalácie. Zatiaľ sa zdá, že nedochádza k nejakej širšej eskalácii, ale situácia je zložitá, je veľmi nebezpečná a môže vybuchnúť do veľmi nepriaznivého vývoja, ktorý by zasiahol nielen región Blízkeho východu, ale vlastne rozkolísal by situáciu v celom svete. A keď Číňan hovorí o studenej vojne, tak to je pomerne vážne vyjadrenie. Myslíte si, že naozaj na seba narazia ako keby dva bloky, ten západný, to znamená Spojené štáty americké, Európa, prípadne Japonsko, a na druhej strane niečo ako Čína, Irán, Rusko, pretože Čína má svoj problém s Tajvanom, Rusko má svoj problém s Ukrajinou a Irán si chce takisto vyriešiť, zdá sa, ak je pravda to, čo hovoril pán izraelský veľvyslanec, mnoho vecí na Blízkom východe, samozrejme násilím. Tieto dva bloky už na seba vlastne narážajú. A prejavuje sa to jasne aj na situácii na Ukrajine, a napokon opäť tie signály, ku ktorým dochádza aj na Blízkom východe, hovoria, že situácia vo svete je nestabilná a musí sa skutočne kontrolovať úsiliami medzinárodného spoločenstva, úsiliami jednotlivých krajín medzinárodného spoločenstva, nie len OSN. A myslím si, že zatiaľ aj OSN ako taká, aj medzinárodné spoločenstvo do značnej miery zlyháva. No, to sú tiež vážne slova od bývalého vysokého predstaviteľa OSN. V čom OSN zlyháva? No, vezmite si napríklad túto situáciu. Ako je možné, že po mnohých konfliktoch a útokoch zo strany Hamasu na Izrael, raketových útokoch, sa nezabezpečila demilitarizácia napríklad pásma Gazy? Ako je možné, že tam a do iných oblastí Blízkeho východu prenikajú zbrane? Ako je možné, že medzinárodné spoločenstvo, jednotliví aktéri tohto spoločenstva alebo aj OSN nedokázali sa uchopiť otázky riešenia palestínskeho problému, palestínskej otázky nejakým efektívnym spôsobom? Ako je možné, že vlastne uvoľnili cestu Hamásu ako teroristickej organizácii, aby sa vlastne zmocnila palestínskej otázky aj takýmto útokom ju nastolovala a hovorila, my sme možno tí, ktorí môžu prispieť na vyriešenie? Veď to je presne opačne.
teroristickými útokmi aj pod vlajkou palestinských záujmov akurát oddialite, ak dnes nemožníte riešenie palestinskej otázky. Ale opäť tu zlyhalo celé medzinárodné spoločenstvo vrátane Organizácie spojených národov. Samozrejme, Izrael bude ukazovať na Hamas ako na organizáciu, ktorá to spôsobila, ale určite je dôležité sa pozrieť na to, aj ako sa Hamas dostal k tej moci, ako sa vôbec dostal do tejto pozície. Keď si ešte spomínam na dávne časy Yasira Arafata, ktorý, ak dobre rozmýšľam, bol členom Fatahu, ktorý je umiernenejšou formou palestínskeho odporu, aj keď teda stále trvá v podstate na tých istých otázkach, tak takto to nevyzeralo. Nevyzeralo, ale opäť znamená to, že jednoducho tie možnosti, ktoré sa otvorili dohodami z Osla, ktoré sa otvorili na základe mnohých rezolúcií Bezpečnostnej rady OSN, ktoré sme mali spoločne presadzovať ako medzinárodné spoločenstvo a OSN, ako taká organizácia, jednoducho tieto možnosti neboli uchopené. Tým pádom proste, keď neriešite dlhodobo takúto otázku, ako je palestinská otázka, potom otvoríte dvere, aby sa našli rôzne takéto zoskupenia, ktorí to budú chcieť riešiť silou, treba s terorizmom, rozkolísavaním medzinárodnej situácie. A z môjho pohľadu je to naše kolektívne zaváhanie. Teraz je ale dobrou otázkou a veľmi ťažkou otázkou a ťažko zodpovedateľnou, kto to vyrieši alebo ako to je vôbec možné vyriešiť. Vidíme situáciu v Spojených štátoch amerických. Prezident Biden má obrovský problém presadiť rozpočet. Spojeným štátom americkým hrozí technický bankrot. A to znamená, že tých financií na podporu externých aktivít, na ochranu záujmov Spojených štátov amerických je stále menej. Volodymyr Zelenský sa poponáhľal hneď po tých útokoch Hamasu do centrály NATO, aby si potvrdil, že blízkovýchodný konflikt neznamená koniec pomoci Západu Ukrajine. Dokáže Západ, teda najmä Spojené štáty americké, aj naďalej pomáhať vojensky tak Ukrajine, a teraz aj Izraelu. Už tam vysiela do Stredozemného mora dve lietadlové lode. To nie je maličkosť. Najlepšiu odpoveď nám všetkým dal pán Blinken, ktorý navštívil Izrael a hovoril veľmi jasne, že Izrael má a bude mať podporu Spojených štátov, ale zase nejde iba o Spojené štáty. Ide o riešenie základných kritických otázok, ktoré tam existujú. A opäť, pokiaľ sa nepostavíme ako medzinárodné spoločenstvo, vrátane Izraelu, čelom k palestínskej otázke, nemôžeme počítať, že situácia na Blízkom východe bude pokojná. Budeme vždycky otvárať dvere teroristom, ktorí sa potom budú snažiť uchvátiť túto otázku a diktovať aj pod hlavičkou, že bojujú za palestínske práva svoje videnie sveta, ktoré je pre nás absolútne nepriateľné. A utiahnú to Spojené štáty americké na dvoch frontoch, aj keď teda nebojujú, ale financujú? Samozrejme, že utiahnú. A Spojené štáty tu na nie sú osamotené. Už som to spomínal, Spojené štáty vyslali k Izraelu už dve lietadlové lode. Je to dostatočná zábezpeka preto, aby sa na stranu Palestíncov a respektíve Hamasu nepridal napríklad oficiálne Irán, libanonský Hizbalah? Ja si myslím, že je to veľmi jasný signál. Sú to nielen slova, ale sú to aj činy. A ja by som chcel vidieť toho nezodpovedného politika v ktorejkoľvek krajine alebo nejaké iné politické sily, aby rozpútali za týchto okolností nejaký ďaleko širší konflikt tým, že by eskalovali aktivity proti Izraelu. To znamená, že tie dve lietadlové lode sú jasným argumentom, aby to nerobili? Samozrejme. Myslíte si, že miestny Hizbalah sa nejakým spôsobom, keď ste teda ho spôsobili ako vysoký predstaviteľ pre Libanon, poznáte tam tú situáciu, mohol by sa pridať k Hamasu a podporovať jeho aktivity? Samozrejme, že dochádza k diskusiám aj o týchto otázkach, najmä v Libanone. A sú tam mnohí ľudia znepokojení, že keby Hizbalah prekročil určitú hranicu a začal sa aktívnejšie zúčastňovať na akciách proti Izraelu, že môže zaviesť Libanon do vojny a môže spôsobiť aj občiansku vojnu v Libanone. Tým pádom opäť by vybuchol vlastne celý Blízky východ. A myslím si, že aj Hizbalah v tejto situácii nechce eskalovať. Vyslal určité signály, by sa dalo povedať, solidarity aj tým, že vyslal, ja neviem, niekoľko delostreleckých salv na rôzne ciele, ktoré zasiahli izraelské ciele. To bolo opatované späť, ale k ďalšej eskalácii nedošlo. Ja dúfam, že nedôjde. Zatiaľ čítam situáciu tak,
že keby bol Hizbollah chcel rozpútať ďaleko väčší konflikt, asi by to už býval urobil, ale samozrejme je to veľmi citlivá situácia. Ja som spojený s mnohými ľuďmi, priateľmi, kolegami, rôznymi predstaviteľmi v Libanone a majú z toho obrovské obavy, aby nedošlo nejaké väčšej eskalácii, pretože to by znamenalo zničenie Blízkeho východu, zničenie Libanonu. No, ten Hizbollah zaútočil pred niekoľko málo rokmi a bol z toho naozaj pomerne vážny konflikt. A myslíte si, že Hamas po tom, čo urobil, je definitívne teroristickou organizáciou? Pozrite sa, takto ju charakterizuje celý rad krajín, vrátane Európskej únie. A keď sa pozriete, čo urobili, tak to bol čistý akt teroru. A tie kroky, to nebola vojenská operácia, ktorú naplánovali, uskutočnili. To bola dobre naplánovaná teroristická operácia, ktorým cieľom bolo vyvraždiť čo najviac Židov. Nijak inak sa to nedá pomenovať. Vraždili bez akéhokoľvek rozdielu ženy, deti, mužov, vojakov, civilistov a tak ďalej, koľkokrát veľmi brutálnym spôsobom. Ja a pôsobil som v mnohých oblastiach a videl som fungovať rôzne organizácie, ktoré mali a boli zaradené na zoznam teroristických organizácií, ale môžem povedať, že s takýmto charakterom neľudskosti som sa stretol akurát u Islamského štátu. No Izraelci ale tiež nepostupujú práve v rukavičkách. Môžeme sa pozrieť opäť na niektoré ilustračné zábery, kde padajú celé budovy. Možno, že je tam jeden nebezpečný človek, obklopený dobre ďalšími, ale naozaj potom doplatia aj na to ďalší a ďalší civilisti. To nie sú už tie chirurgické zásahy, ktoré poznáme zo strany Izraela z minulosti. A už som tú otázku položil pánovi veľvyslancovi. On to poprel, tvrdil, že slepú pomstu Izrael nepozná. Čo je to podľa vás? Je to ešte vojenská operácia zo strany Izraela v pásme Gazy, alebo je to pomsta? Ja si myslím, že ide o vojenskú operáciu. Samozrejme, že cieľom sú vojenskí predstavitelia, vojenské inštalácie Hamasu. A sám pán veľvyslanec, a nakoniec aj vy ste charakterizovali, čo to vlastne je pásmo Gazy. Že to je husto obydlená oblasť, obývaná oblasť, kde skutočne, keď útočíte proti vojenskému cieľu, dochádza aj k stratám na civilnom obyvateľstve. Aj z tohto dôvodu krajiny NATO a krajiny Európskej únie vyslali, a nakoniec aj OSN, vyslali určité varovanie smerom k Izraelu, aby vojenskú silu pri týchto operáciách používal proporčne cieľom, aby chránil civilné obyvateľstvo. A myslím, že takto bude hodnotený aj do budúcnosti, pretože tieto základné princípy sa majú dodržiavať. Základné princípy aj vedenia vojny sa majú dodržiavať. Aj podľa medzinárodného práva, aj podľa rôznych konvencií, ktorých súčasťou je aj štát Izrael. Takže na toto sa bude niekto pozerať a hodnotiť. Už sa pozerá. Mm-hmm. A nebol som v pásme Gazy. Tí, ktorí tam boli, mi povedali, že si to mám predstaviť, ako keby na území Petržalky žilo 2 milióny ľudí. Aj s tým všetkým, čo to so sebou obnáša, hustotou, zastavanosti a tak ďalej. No momentálne po blokáde izraelskou armádou neprúdi do Gazy voda, potraviny, humanitárna pomoc, elektrina tam nie je. Je to z dlhodobého hľadiska udržateľné? Je to absolútne neudržateľné a domnievam sa, že dôjde k zmene postoja jednoducho, pretože to len nahráva opäť extrémistom a teroristom, to len nahráva pri mobilizácii síl na stranu Hamasu, pretože ľudia, ktorí sa ocitnú v takto bezvýchodiskovej situácii v pásme Gazy, jednoducho ich je veľmi jednoducho zmobilizovať, aby zase útočili, aby konali rôzne teroristické akty, aby jednoducho sa postavili aj na ozbrojený odpor, pokiaľ ide o, keď sa s nimi takto zachádza. Viackrát ste spomenuli, že svet by, alebo OSN by sa mala viac zasadiť pri riešení palestínskej otázky. Čo to všetko obnáša? Mala by už teda existovať definitívna dohoda medzi Izraelom a palestínskymi predstaviteľmi o tom, ako kto má možnosť obsadiť niektoré územie, prípadne si tam vybudovať svoje sídla. Najväčším trňom v oku ľudí z Hamasu, z Fatahu sú osadníci, ktorí si budujú ako Izraelci svoje osady na územiach, ktoré Izraelu nepatria.
Nechcem hovoriť o konkrétnych parametroch takejto dohody. Ja sa môžem odvolávať len na rezolúcie Bezpečnostnej rady, ale tiež na niektoré iniciatívy, ktoré počas niektorých predchádzajúcich vlád v Izraeli boli prerokúvané tiež s palestínskou autoritou a bohužiaľ aj na základe určitého neporozumenia práve zo strany tejto palestínskych vodcov nedošlo k dohodám, ktoré v tej dobe a možno aj pre budúcnosť by znamenali aspoň zásadný krok smerom k riešeniu palestínskej otázky. A dnes sa nám možno otvárajú ďalšie možnosti tým, že došlo k normalizácii vzťahov medzi štátom Izrael a takými krajinami, ako sú Spojené arabské emiráty, Bahrein, a že dochádza k rokovaniam medzi Izraelom a Saudskou Arábiou. A viem, že otázka Palestíny práve v týchto rokovaniach medzi Izraelom a Saudskou Arábiou je na mieste, je na stole a že sa o nej hovorí. Opäť tento teroristický akt Hamasu jednoducho tieto rokovania možno trošku postavil do zložitej situácie, ale dúfam, že budú premiehať a že toto môže dať jeden z veľkých impulzov aj pri riešení palestínskej otázky. Druhá je to arabský svet. Arabský svet aj vzhľadom na tento nový vývoj na Blízkom východe, určitú ďalšiu normalizáciu vzťahov s Izraelom, by mal vyhodnotiť, aké možnosti, aké kroky, aké návrhy by tu na boli možné. A pochopiteľne treba zaangažovať tiež palestínske autority do tejto diskusie, aby to všetko prebiehalo za účasti všetkých hlavných aktérov. No a napokon je tu Organizácia spojených národov, či už ide o tzv. Kvartet, kde nakoniec tento kvartet sa mal zaujímať o hľadanie riešenia aj palestínskej otázky a ako keby spal za ostatnú dobu. Je tam Bezpečnostná rada, ktorá je možno do určitej miery dnes paralizovaná, ako je kvartet, ale neznamená, že musí byť nutne paralizovaná v otázky Palestíny. No a je tam aj konkrétna operácia OSN, ktorá je riadená sekretariátom OSN, ktorá doteraz pôsobí skôr tak, že monitorujú situáciu a píše pravidelné správy o tom, čo sa deje na mieste, bez toho, aby zobrala nejakú iniciatívu do svojich rúk a aby zo strany sekretariátu alebo vedenia OSN prichádzali nejaké konkrétne návrhy, ktoré by možno dávali impulzy k riešeniu palestínskej otázky. Pretože opäť, pokiaľ nebude vyriešená táto otázka, situácia na Blízkom východe bude stále kvasiť a budú sa jej zmocňovať tí, ktorí chcú situáciu rozkolísať, ktorí chcú pôsobiť proti štátu Izrael. A štát Izrael si to tiež musí uvedomiť, takže musí zrejme byť naklonenejší pri hľadaní nejakých vzájomne priateľných riešení. Izraelci majú radi sarkastický humor, tak sa na mňa snad nebudú hnevať, keď spomeniem jeden výrok z takej parodickej filmovej komédie, keď teda Izraelci hovoria, že však ten palestínsko-izraelský konflikt už trvá 2000 rokov, to už o chvíľku musí skončiť. Ono naozaj to trvá takto dlho a asi to nebude ľahké vyriešiť a už teda vôbec nie možno pochopiť, že ktorí sú ešte tí dobrí, ktorí sú ešte tí zlí. A naozaj sa tam stalo za tých 2000 rokov toho veľmi, veľmi veľa. A koniec koncov aj teraz vidíme. Na Tower Bridge v Londýne znejú arabské piesne na oslavu týchto útokov Hamasu. Videli sme, čo sa dialo v iných západných krajinách. Videli sme v Spojených štátoch amerických vo Washingtone stretnutie ľudí, ktorí boli za Izrael a za Palestínu. Dá sa ešte vôbec niekde uchopiť taký ten základ toho konfliktu a tam ho niekde rozlúsknuť? Musí sa. Jednoducho bez riešenia palestínskej otázky nebude mier na Blízkom východe. A ja si myslím, že si to uvedomujú všetci zodpovední politici vo všetkých krajinách Blízkeho východu, v arabskom svete a aj pokiaľ ide o hlavné mocnosti svetové. Preto je treba využiť túto veľmi tragickú situáciu aj na to, aby sa začala riešiť palestínska otázka pri zohľadnení záujmov všetkých kritických aktérov, ktorí tam majú mať svoje záujmy a majú mať tiež podiel na ich riešení. Tak uvidíme, či v tejto situácii budú ochotní si sadnúť za jeden stôl, koľko to bude trvať. Benjamin Netanyahu sľubuje 10 ročia dôsledkov po tom, čo Hamas spôsobil v posledných dňoch. Pán Kubiš, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas pre divákov televízie Teatry. Verím, že sa stretneme ešte v ďalších reláciách Teatry. Ja ďakujem veľmi pekne. Príjemný pekný večer.
Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktorý ste nám dnes večer venovali. Budem sa na vás tešiť opäť na budúci týždeň v rovnakom čase o 19:50. Dovidenia.